Viete čo, prihlásil sa pán prokurátor Čižina, že počul to z médií, že by to chceli vyšetriť, však to je fake profil, že máme určité možnosti, hovorím, viete čo, keď ešte raz sa také niečo stane, ja sa vám prihlásim, ale ja viem, že kto sa takto vyhráža, tento neurobí. V Dunajskej Strede máme iný prípad, ten človek sa vyhrážal aj mne, ale hlavne jednému nášmu sympatizantovi, že mu podreže krok, no tak ten už dnes, zajtra asi bude postúpený ten prípad na políciu, lebo ten človek mal aj iné problémy. Takže práve preto môže byť nebezpečný. Na čom je? Ja sa pýtam, keď sa vyhrážali rodine. Viete čo, neviem, či si pamätáte, však ja som bojoval proti mafii, dostal som aj granát, vybuchol, netrafili a tak ďalej. Tí už nežijú, ja ešte žijem. Keby ma chceli zabiť, viete čo, ako odbočujete... hrozba voči každému, kto sa vám bude vyhrážať. Viete čo, nemám to hovoriť, ale vtedy, keď som mal problémy s mafiou, vtedy ešte existovala Smena. Nie SME, noviny, denník. A vtedy som povedal, nechceli to napísať a potom som ich presvedčil, že jedine to ma chráni, že poznám ich ksichty. Ak urobia niečo v mojej rodine, ublížia mojej rodine, ja si zoberiem spravodlivosť do vlastných rúk. To politik nemá hovoriť, vtedy ma to zachránilo, nie mňa, ale rodinu. Keby ma chceli, podľa mňa nestrašili, lebo to bolo také, že obklúčili nás. Bol som s rodinou, obklúčili nás, mal som už odísť zbraň. Veľa vecí. To znamená, že keď vás chcú odstrániť, tak vás počkajú, ako spomalíte, keď odbočujete do ulice, kde máme 3 rady obrovských líp. Za lípou sa schová celého dávkou vás odpíše dovidenia. To je problém. Len viete, ak niekto sa bojí, nech nechodí do lesa. Aj tak máte, ja tomu verím, môžem tomu samozrejme prispieť, že aj tak mám určený svoj osud. Môžem tomu prispieť s životosprávou, rýchlo jazdou a neviem, s čím ešte.